Čistenie pleti s produktami Tiande. Každá kozmetička vám povie, aké je dôležité čistenie. Je to jeden z prvých krokov, ktorý by mala robiť každá žena. Je jedno, či sa líčite alebo nelíčite, proste pleť treba vyčistiť. Ako to robím ja a čo používam ja? Ja používam momentálne na čistenie čistiaci gel zelený čaj a používam túto hubičku. Čiže nanesiem si trošku z tohto gélu na hubičku a krúživými pohybmi vždy smerom hore ťahám a čistím, vlastne odstraňujem tú starú kožu. Na čele sa to robí stále smerom hore, vlastne v podstate vždy to robíte smerom hore. Raz za týždeň, pretože mám normálnu pleť, používam peeling. Toto je enzymatický peeling s hadím tukom, z hada mamuši. A taká jedna nepríjemná vecička je, že keď vy ho používate, vlastne tá stará koža vám zostáva na tej pleti. Čiže zostávajú vám také hrčky tej starej kože a ono dosť ťažko sa to odstraňuje vodou. Na to používam túto hubičku. Čiže veľmi ľahko, veľmi rýchlo, veľmi jednoducho si to odstránite. Občas používam aj hubičku koniak, je to 100% prírodná hubička. Táto hubička, keď uschne, tak stvrdne, ale ako náhle ju dáte do vody, znovu zmekne. Odporúčala by som ju práve dámam alebo aj pánom, ktorí majú aknóznu pleť, pretože naozaj vyčistí do hĺbky tú pleť, odstraňuje starý mas, prekrví, prečistí. Takisto vychytávka, niektoré mamičky ju už vyskúšali na umývanie bábetiek, pretože naozaj po namočení je neskutočne jemnulinká, veľmi je to príjemné aj na čistenie pleti, aj pre tie bábetka. Ešte sa vrátim k tejto hubičke. Túto hubičku tiež už vyskúšali mamičky a používajú ju napríklad miesto hryzátka. Má takéto jemnulinké chlpky a vlastne detičky ju veľmi radi používajú, pretože zároveň im to masíruje tie ďasná. Takže toto sú také moje vychytávky z Tiande. Máme veľa rôznych enzymatických peelingov, máme veľa produktov na čistenie, takže môžete si vybrať zo širokej škály, ktorú vám firma Tiande ponúka, a už len čistiť každé ráno a večer.